Hogy dnes chodíš pišovare? No, zajtra prídeš ku mňa a budeš vystávať auto. Doteraz si trénoval na lodi, zajtra budeš vystávať. Lebo sa málal včera po kúpe vonom sandálov, že len si po 4 zahumútený. No, však to vidno na tom kufri, ako boli umyté. No, tak to je. Takže táborisko Hronovce. Je problém. Areál psychiatrické nemocnice Hronovce. Lodenica. Posledné prípravy. 9 hodín, 10 minút. Vodáci. Kameru.